Ivo, máme za sebou víťazný rozhodujúci zápas s Michalovcami štvrťfinálovej série. Ako si ho videl ty? Tak ja myslím, že od začiatku sme mali hru pevne v rukách a v prvej, druhej tretine sme v podstate okrem tých presloviek Michalovci k ničomu nepustili. Začali sme byť trošku nervózni, pretože šanci sme mali veľa a nedarilo sa nám ich nejako pretaviť do gólov, ale nakoniec v tretej tretine to konečne padlo a sme veľmi radi, že aj obrana nedostala ani jeden gól a Vláďo má znova čisté konto, takže spokojní sme s výsledkom, samozrejme s postupom. Videli sme nepríjemné zranenie Jakuba Sukela, ako je na tom? Tak budeme vidieť zajtra, ako sa to všetko vyrobí, niečo má tam z ramenou, ale nemám vedomosť nejakú, že by respektive čo a aké vážne to je, vravím, musí zajtra ísť doktorovi a uvidíme, čo sa stane. Dnes návšteva sezóny v Mikuláši, 2400 ľudí, asi príjemná sprúha pre hráčov na striedačke počas zápasu. Tak jednoznačne tí diváci už len tým, že prídu v takomto počte, tým povzbudia a som veľmi rád, že si až toľko našlo vlastne v taký netradičný čas, štvrtok, cestu na hokej, na zimný štadión a že nás proste povzbudovali už do konca a ešte radšej som, že sme sa aj odmenili postupom. Ďakujem vám, držte sa v ďalších zápasoch s Novými Zámkami.